A poďme sa venovať niečomu veselšiemu. Mestským kultúrnym strediskom sa ozýval jedinečný humor pochádzajúci z Mijavského regiónu. Bolo to zásluhou poetickej scény divadielka Galéria, ktorá si pripravila pásmo plné piesní a vtipných vystúpení. Poetická scéna divadielka Galéria si tentoraz pre svojich fanúšikov pripravila netradičný program, na ktorý doteraz neboli zvyknutí. Vystupujúci sa obecenstvu totiž predstavili pásmom básni, veselého rozprávania, vtipov, pesničiek a tancov z Mijavských kopaníc, ktoré nieslo názov Zbierali sme slivky aj beličky. Myšlienka vznikla asi tak, že sme boli v Lani v mojom rodisku Košariskách na predstavení Zuzky z Gurišky a Byčianka z doliny, teda sa to volalo. Malo to veľký úspech, sa nám to ľúbilo. Ľúbilo sa to aj ľuďom, ktorí tam boli. Vtedy sme si povedali, že a prečo nie Mijavčina? A prečo nie Mijava? A tak sme dnes tu, aby sme priblížili ľuďom Mijavský kraj, plný nádhery, pravdaže, Mijavské zvyky, tradície a hlavne originálny Mijavský humor. Včera som jej povedal, Zuzka, moja drahá, ty vieš, ako ta velice ľúbi. No ona mi na to, skrát to, Sanko, o koľkej chceš do šeň. Občania mesta účinkujúcich poznajú skôr ako poetické divadlo, no podľa reakcií v sále túto zmenu značením privítali. Večer zdychala a zdychala. Jaj, Sanko, ja som si veru nemohla nájsť dobrého muža. No tak som jej to vytmavel. Opity sa ti nelúbili a triezvych si sa nelúbila za stýk. Táto myšlienka bola veľmi podporená pánom doktorom Pašmikom. Zohnal knihu, zohnal mi výpravky tzv. Mijavské, zohnal vtipy mijavské. Keďže som rodák Košariščan a ešte k tomu potom Mijavčan a teraz už 50 rokov Novomešťan, tak som si myslel, že by sme mohli, sme sa tak rozhodli aj pre tých Novomešťanov, niečo ukázať z tohto rázovitého, krásneho kopaničanského kraja. Zbierali sme slivky, aj beličky, plkli sme jadierka, aj kostečky. Do náboj ideme, olej narobíme, naše štečky. Chcel by som poďakovať za pozvanie pani Arbetové a myslím, že aj pánovi doktorovi Pašmikovi za to, že rozvíjajú kultúru v Novom meste nad Váhom aj takýmto spôsobom dávame na vedomie ostatným ľuďom, že tí, ktorí majú záujem robiť niečo pre kultúru alebo prísť na takúto kultúru, ktorú robia naši spoluobčania, že majú u nás v Mestskom kultúrnom stredisku dvere otvorené. Juraj Oríšek, televízia Pohoda.